Pekne reagovať chce pán minister, nech sa páči. No, zapnite pánovi ministrovi, prosím, mikrofón, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za tento príspevok, pán poslanec Čepček. Nevedel som presne, čo idete povedať, ale áno, je to presne tak. Jednoducho žijeme vo svete, kedy firmy si prelobujú ľubovoľný zákon a potom na tom zarábajú. Ja to nazývam štátom organizovaný biznis. Ideálny príklad sú tie pokladne, elektronické pokladne, ktoré musia používať podnikatelia. Tam roky rokúce dochádza vždy raz za dva, raz za rok a pol, niekedy trošku dlhšie. Musia si kúpiť nový softver, novú tlačiareň, nový modul, nový upgrade, vždy pod rúškom niečoho. A takto v podstate jedna firma, to je jedna konkrétna firma, ktorá takto roky rokúce ťahá z podnikateľov peniaze kvôli tým elektronickým pokladňam. Tu je to niečo podobné, takisto máme ale x ďalších vecí, kontrola originality na autách, zdravotná pracovná služba a káde čo možné, tam treba nejaké overenú zápisnicu, hen tam treba potvrdenie od neviem koho. A takto sa to pekne zbiera, tento štátom garantovaný biznis, a potom sa všetci len čudujeme, že tí skutoční podnikatelia, ktorí súťažia na slobodnom voľnom trhu, že nestíhajú. Mám ešte 32 sekúnd, uvediem ešte jeden môj obľúbený príklad. Takto to fungovalo roky s taxikármi. Rok čo rok si oni sa uzatvárali, si pekne vymýšľali nové pravidla, podmienky, aby zabránili na trh taxikárov vstupu iným, ktorí chceli len tak jazdiť a voziť auta, tak už to ku koncu nebolo možné, už bolo aj stanovené, že koľko decimetrov kubických musí mať kufor.